do Bosku, keď bol malý chlapec, tak on nevedel, čo Pán Boh v živote chce spraviť, ako si ho chce pripraviť. Sníval sa mu sen, zjavila sa mu Panna Mária a nechápal, chod robiť veľké veci. On tomu nerozumel, ale tá veta ho oslovila, časom všetko pochopíš. A toto ma napadlo aj pri vás hráčoch. Prichádzame s darmi, ktoré máme a každý jeden z vás vklada ten svoj dar do toho zápasu. Aj v našom duchovnom živote je to také isté. Človek niekedy často sa cíti slabý a nejde mi to namyslený a neviem čo, ale práve to nejde len tak, že to pôjde hneď teraz, v tejto chvíli. Aby som ja rástol, aby som mal čisté srdce, tak potrebujem pravidelne čisté srdce skrze sviatosť zmierenia, skrze to, že sa stretám s Pánom Bohom.